Dobrý večer všetkým, všetkých vás tu vítam. Dnešný krásny slnečný večer, túto stredu na Microsoft pre školstvo webináre, ktoré nás dnes čakajú, úplne sú super témou. Ale ešte predtým, ako začneme v našej téme, tak povieme si zopár vecí, zopár noviniek, zopár aktivít, ktoré sa robia, ktoré sa dejú. Mňa už poznáte, moje meno je Dominika Komišáková, som učiteľkou na základnej škole a taktiež patrím do komunity MIE expertov a sprevádzam vás tento školský rok s týmito webinármi a s mojimi kolegami, učiteľmi, ktorí prezentujú svoju prax. A tak musím dať do povedomia, určite EduDay, ktorý ste mnohí z vás, na ktorý ste boli vlastne mnohí zúčastnení, naozaj bol to plodný deň a plodné dni, ktoré pre vás Microsoft pripravil. Avšak musím vám dať do pozornosti možno pre tých, ktorí ste neboli, že na tejto konferencii, alebo teda celá táto konferencia EduDay a všetky jej sprievodné aktivity sú už vložené do série školení a to vlastne na tejto stránke Microsoft, teda vzdelávame pre budúcnosť.sk, nájdete v rámci kurzov túto sériu školení, kde vidíte, že všetky školenia sú v takto v jednej sérii. A do pozornosti dávam to, že týmto celkovým vzdelávaním, ktoré trvá 8 hodín, získate vlastne 8-hodinové školenia a jeden certifikát. A v rámci týchto EduDay bolo ako posledný webinár v rámci týchto sprievodných aktivít aj webinár o zariadeniach a modernom vzdelávaní. A možno trošku pár slov k tomuto. Možno poznáte túto rodinu Microsoftu, čiže rodina menom Surface, ktorá je takáto široká a pestrá. A na tomto webinári, ktorý bol, ktorý nájdete v sérii školení EduDay, odporúčam si pozrieť tento posledný, kde sa dozviete, aké možnosti využitia Surface v školách sú a ako výhodou teda je tieto zariadenia mať v škole. Možno takéto, by som povedala, najjednoduchšie, alebo teda najrýchlejšie, ako používať Surface, je Surface Go 2. Musím povedať, že aj my tento škole máme. Samozrejme, nemajú ho všetci, ale máme ho aj na skúšku, aj teda využívame v rámci vzdelávania. A tento Surface Go je vlastne zariadenie, ktoré je ľahké, kompatibilné, elegantné, veľmi elegantné. Do kabelky ho dáte, ja to mám veľmi rada, pretože ho vložím do ktorejkoľvek kabelky. Teda nenosím tie úplne malé, ale tento malý tableto notebook, by som mohla povedať, je to vzaj to notebook plnohodnotný, ktorý teda sa dá oddelovať klávesnica od monitoru. Máte z toho tablet, alebo teda plnohodnotný počítač, ktorý je naozaj funkčný, pretože funguje na operačnom systéme Windows. Takže odporúčam ešte raz pozrieť si tento webinár a teda tú sériu školení EduDay 2021. Čo nás čaká? Zajtra je ten deň, kedy zo spoločnosti Microsoft, a to je pani Marcela Havrilová a pani Zuzana Molčanová, budú hovoriť o tom, ako táto pandémia, ktorá bola, sa dotkla našich svetov, aj nielen súkromných, ale aj tých samozrejme profesných. A ako tá celá pandémia zmenila naše postupy alebo naše myslenie v oblasti vzdelávania a aké sú možnosti alebo kam sa posunúť v rámci vzdelávania a ako vyťažiť aj z toho, čo sme sa naučili počas pandémie. Čiže pandémiu nemusíme brať len ako tá, ktorá nám ublížila a vzala, čo je pravda, ale aj ako tú, ktorá nás niečo naučila a posunula. Takže to k zajtrajšku, to si naozaj rezervujte čas. Čo by som možno k tomu povedala je, že je potrebné sa na toto vzdelávanie registrovať. Je to zadarmo, ale registrácia je nutná. To je veľmi dôležité, takže odporúčam. No a ďalšiu vec, ktorú máme naozaj, a to je prihlásenie sa do programu MIE Expert. Ja sama, aj pani Čuka, ktorá prezentuje, pani Padišáková, tiež patrí do tejto komunity MIE expertov. A naozaj vás pozývame, pretože registrácia je otvorená pre všetkých, aj tých, ktorí si myslia, že teda na to nemajú, alebo respektíve, že čo by nám oni dali, alebo čo ja môžem ponúknuť. Ponúknuť môžete seba samého,
a získať môžete oveľa viac. Pretože zdieľanie skúseností učiteľov, ktorí sa chcú posúvať vpred, a nie to nie len v oblasti technológií, ale v oblasti rôznych programov, je naozaj široká a to vzájomné obohatenie nás, ktorí sme tam v tejto komunite, je len prínosom. Naozaj nemáte čo stratiť, ale získať môžete. Takže pozývam na registráciu. Registrovať sa je potrebné na stránke aka.mslometko.mieexpert.sk a registrácia je spustená do 15. júla. Takže skúste, tam máte presne postup napísaný, čo je teda potrebné urobiť alebo teda vyplniť, všetko preložené do slovenčiny, takže nebojte sa, skúste sa na túto stránku pozrieť. Ja vám to potom dám aj do chatu, túto stránku, aby ste teda mohli sa registrovať, respektíve si to pozrieť a patriť možno medzi nás, my expertov. Dobre, tak poďme ďalej. Do pozornosti dávam konzultácie k distančnému vzdelávaniu, konzultácie, ktoré budú 15.6. o 16. Na webovej stránke aka.maslomka/konzultácie. Naozaj tieto májové, ktoré boli, teda tento máj, ktorý bol, boli prezentované novinky. A aj tieto konzultácie, ktoré prebehli v máji, už sú na kanáli, našom YouTube kanáli a nielen tam, ale aj tieto konzultácie, ktoré nás čakajú, budú plodné a budú veľmi prínosné pre nás všetkých v rámci vzdelávania od nás pre žiakov. No a teraz už dobre stará známa stránka vzdelavanprebudúcnosť.sk, na ktorej nájdete všetky tieto kurzy, ktoré som hovorila, a to nájdete v časti kurzov školenia, v časti kurzov nájdete všetky naše webináre, ktoré vôbec boli robené. A naozaj postupne sa snažíme pridávať vždy a aktualizovať čo najskôr, ako nám to čas dovolí, a aby ste to mali teda v rýchlosti aj takto kedykoľvek k nahliadnutiu, tak vás pozývam aj tentokrát si pozrieť tie webináre, ktoré boli tú sériu školení v rámci EduDay, či už tie Surfacey, čiže nové zariadenia do vzdelávania alebo konzultácie, ktoré boli. No a teraz už poďme na to. Nechcela som zdržiavať, pretože sa veľmi teším na pani učiteľku Marcelu Padišákovú z základnej školy z Korne a taktiež moju kolegyňu z komunity Mie Expert. A tá nám predstaví vyučovanie finančnej gramotnosti online. S tým, že naozaj pani učiteľka bude hovoriť z praxe, ja čo som počula, sa veľmi teším, tak verím, že sa tešíte so mnou a ja takto dávam slovo mojej kolegyni Marcelke. Nech sa páči. Vítam ťa medzi nami. Pekný večer prajem všetkým, ďakujem za také pekné privítanie. Dúfam teda, že nesklamem a že ukážem niečo nové. Takže ja sa venujem finančnej gramotnosti. To znamená, že pre mňa je priorita učiť deti to, čo budú potrebovať do života. Takže vlastne všetko, čo robím, vychádza z toho, z tej potreby. Z potreby dieťaťa. Tak teraz vám pustím prezentáciu a budem vám teda do nej niečo rozprávať o tom, čo robím, prečo robím a ako robím. Takže venujem sa tomu, čo je dôležité pre prax, keďže učím matematiku. A učím na takej maličkej, krásnej školičke v Korni. Takže ako naozaj si ešte stále myslím, že motivovať žiakov treba, že prepájať učivo s praxou je nevyhnutné. A ešte stále ma učiť baví aj po toľkých rokoch. Takže ja radšej prejdem hneď k tomu, čo robím. Tu je napríklad taká ukážka žiackej práce 6. ročníka, kedy preberám desatinné čísla. A je to naozaj pre tie deti dosť také problémové. Tak vždy to robím vlastne tak, že robíme projekt cez nakupovanie. Deti si vyberú nejaké dva obchodné reťazce. Tu vidíte, že majú Billu a Lidl. Dostanú niečo, čo majú teda nakúpiť. Ja si vždy tenhle tak potom pozriem a vlastne oni si nakúpia v obidvoch tých obchodných reťazcoch a potom urobia takú tabuľku. Takže vidíte, že tu je napríklad, že porovnávanie cien, výpočet, hej, koľko zaplatili za balenie, za kilogram ceny, za okrúhľovanie, porovnávanie cien. Tak čo je prínosom pre tých žiakov, pre mňa je to, že deti musia fungovať vo svojich rodinách. Že naozaj dôležité je to, aby to dieťa sa naučilo v tej rodine byť, žiť a naozaj byť prínosom pre tú rodinu. A toto je tá životná zručnosť, ktorá je pre neho nevyhnutná, lebo s financiami pracovať bude. A keď vlastne to robí takto, tak určite je to pre neho viac, ako keď sa to učí len teoreticky.
Moja srdcovka je také varenie so žiakmi a tu vám ukážem žiaka, ktorý variť nemal. Lebo to je piatak a bolo to všetko cez to online vyučovanie. A on prišiel na hodinu online a hovorí, že všetci varia, chce aj on. Tak na tomto chcem ukázať, že naozaj je to tá žiacka práca, ktorá je pre tie deti prínosná. Keďže to bol piatak, uvaril, čo vedel, urobil Hermendex, tak pekne si on urobil tabuľku a ja sa potom k tomu vrátim, aby ste videli, že aký je poctivé, že on váži vajíčka so škrupinou, bez škrupiny. To už je naozaj o tom dieťati, že čo mu to dá a čo ho zaujíma. Takže vlastne vidíte, že premena jednotiek hmotnosti, naozaj výpočet, sčítovanie. A on sám od seba urobil tieto grafy. Ja mám možno obrovské šťastie vlastne v tom, že ja mám matematickú učebňu, kde mám 15 notebookov a keď so žiakmi beriem napríklad tabuľky a grafy, tak my si ich v Exceli vyrábame. A samozrejme, že sa učia na informatike, takže to je taký ten veľký prínos. A tuto možno také úsmevné, keď sa pozriete, tak on mi tu tak pekne napísal, že krajanie klobásy mu trvalo 8 minút a 29 sekúnd. To znamená, že fakt to robil sám poctivo a jedenie trvalo najdlhšie, tak si užíval plody tej práce. Ale čo je pre mňa dôležité, že žiak sa naučí počítať, že koľko to jedlo asi stálo a vie si do toho zahrnúť aj tú vlastnú prácu. Tak vidíte, že to je taká naozaj piatacká vec, taká jednoduchá. A tuto už prechádzam napríklad na siedmakov. Tí už si vyberú nejaký recept, aký dokážu a musia vlastne všetko odvážiť. Pretože jedného dňa v tej rodine budú tie financie potrebovať, budú sa musieť naučiť nakupovať a vychádzať z toho, čo budú mať. Tak vlastne vidíte, že oni si vlastne sami urobili fotorecept. Odvážili všetky suroviny, vrátanie mlieka, urobili si ten koláč a potom si vlastne urobili aj taký podnikateľský zámer. Tu sú vlastne ceny, nakoľko ten koláč vyšiel, celý vlastne. A potom si vyrobia tabuľku a do tej tabuľky vlastne vidíte, že si precvičia toho učiva oveľa viacej. Cena napríklad za celé balenie, koľko oni použili, koľko to bolo a keďže siedmaci sa učia percenta, tak oni si to aj pekne percentuálne spočítali, čo koho do toho teda dali. No, čo sa týka ďalej, tak vidíte, že môj podnikateľský zámer, neviem, ako to máte na školách, ale u nás napríklad na Vianoce, keď ešte nebola táto epidémia, to fungovalo tak, že sme mávali vlastne taký vianočný trh a tam si deti napiekli koláče a predávali. A sa niekoľkokrát mi stalo aj to, že deti povedali, že ja som prerobil, ja som viacej do toho dal, než som zarobil. Takže sme prišli aj s tým vlastne, že si vypočítali hmotnosť jedného koláča, vypočítali si, že za koľko by ho chceli predať, ale samozrejme, že si museli tam do toho zaradiť aj energiu a vlastnú prácu. Takže naozaj potom vidíte, že si našli taký produkt napríklad na internete, za koľko sa predáva a že či by na tom teda niečo mohli zarobiť. Ja troška vychádzam aj z toho, že životná situácia sa mení a môže sa stať, že keď budú dospelí, budú si možno pomáhať aj nejako inač a možno niekomu pomôže, keď sa naučí aj toto. A tuto vidíte krásne, že oni napríklad časový limit, toto ani nemali zadané a oni mi tam všetko ako na stopkách stopovali. Ako naozaj to tie deti bavilo, čo som bola veľmi prekvapená, lebo cez to online vyučovanie už sami tvrdí, že tých počítačov majú dosť a že tá manuálna práca im veľmi teda prospela. A také malé vydieranie na záver, že ďakujem za dobrú známku, to už asi patrí k tomu. Ale v tom projekte, čo bolo také veľmi zaujímavé, že napríklad aj také kritické myslenie. Prečo je cesto ťažšie ako hotový upečený koláč? Prečo vlastne, akým reakciám tam dochádza, čo sa na to mení? Takže vidíte, že aj na toto deti prišli a vedeli sa vynájsť. A čo je pre mňa takým prínosom práve v tomto, tak napríklad to, že medzipredmetové vzťahy. Tuto v tom nakupovaní a v tom koláči veľmi krásne môžeme využiť napríklad biológiu, obezitu, zdravé stravovanie, alebo tu môžeme úplne nádherne využiť ekológiu. Vlastne, keď koľko energie sa spotrebovalo, ako tú energiu vlastne vyrábame, ako je ekologicky rozložiteľná, alebo ako ju viacej získať, ako byť finančne, alebo ako byť ekologicky naozaj prospešný. A tuto, čo robíme teda oveľa viacej, je aj to, že snažím sa deti orientovať na slovenské výrobky. Učíme sa tu aj to, že ak kupujete slovenské výrobky označené, tak dávate prácu našim ľuďom a možno vaši otcovia nemusia potom cestovať za prácou niekam ďaleko, pretože naozaj to je ten prínos, že učiť tú finančnú gramotnosť globálne. A samozrejme, že na konci sa tak rozhodujú, že či ten koláč je finančne náročný a môžu ho piesť často alebo menej často,
To už záleží od toho finančného rozpočtu, aký rodičia majú. Čo sa mi cez to online vyučovanie ako taký druhý projekt na finančnú gramotnosť osvedčilo, to je vianočný darček. Lebo určite sme zažili všetci, že sme sa snažili kúpiť deťom niečo, čo bolo pre nás super a ono to tie deti tak nejako nezobrali. Tak ja som im zadala na domácu úlohu, že urobiť projekt na darček, aký by chceli a prečo ho chcú. Tak naozaj toto, že prečo to chcú, bolo veľmi krásne v tom, že najskôr chcem všetko najdrahšie, najkrajšie, bo môžem, ale potom tú druhú úlohu mali, že ako to využijem. A keď už to mali, že ako to využijem, tak naozaj mnohí tie zámery menili a z drahých mobilov sa odrazu stala knižka, lebo zistili, že už ten mobil doma majú. Tak možno okrem tej finančnej gramotnosti naučiť deti aj to, že čo potrebujete. Či naozaj potrebujete tak veľa vecí a či niekedy ten minimalizmus nie je lepší. Samozrejme, že s ohľadom na tú ekológiu, že nezamorovať tú planetu všetkým, čím sa len dá. Tu práve som vybrala dievčatko, ktoré má 3 súrodencov a ona to tak krásne napísala, že tento rok som bola celkom snaživá, tak by som chcela niečo lepšie. Tak vidíte, že naozaj tie deti si vedia aj oceniť to, že ako fungujú v tej rodine, lebo sú nevyhnutnou súčasťou. A samozrejme, že museli si zvážiť, či tá rodina si to dovoliť môže alebo nie. A samozrejme, že potom dostali, že ten výrobok si nájsť. Nájsť nejaké 2 predajné miesta, kde sa vlastne predáva a urobiť vlastne porovnanie cien a výpočet a ako to je vlastne s tými recenziami na tento výrobok a tak ďalej. Ako to je s dopravou. A vidíte, že tuto naozaj išiel na to z tých žiakov každý ináč. Niekto napríklad pozeral, že doprava zdarma, očítal to z tej ceny. Potom napríklad, čo musí ešte vydeliť, alebo ako to musí to zlacnenie, keď tam je, či je skutočné. Toto bolo krásne, že oni si overovali, či naozaj tie výrobky zlacnili o toľko, ako tí prepravcovia udávali. A kedy to príde teda doručenie. A toto bolo potom, že vybrať si od koho a prečo. A naozaj vidíte, že sa snažili, že tie percentá, to učivo bolo precvičené, ale tú finančnú gramotnosť práve vnímať v tom, že posúdiť to, či to potrebujem, za koľko to bude a tak ďalej. Toto by som preskočila možno rýchlejšie a ukázala by som toto. Pretože tie deti potom prišli na to, že výrobky sa dajú kupovať na splátky. A že vlastne samotní predajcovia, tí väčší, ponúkajú 3 druhy. Najnižšia splátka, zlatá stredná cesta a vlastne najrýchlejšie splácanie. A tuto, keď sme vlastne začali počítať, teda oni začali počítať, tak veľmi krásne prišli na to, že koľko veľa preplatia, čím pomalšie splácajú. Dokonca mnohí aj používajú už kalkulačky, ktoré priamo sú na týchto stránkach. A vlastne tuto to krásne dali aj do grafu a je to vidno, že koľko teda preplatia, ak si zvolia, ktorý spôsob splácania. Takže samozrejme učiť deti aj to, že nižšia splátka, veľmi veľa preplatím, ak to nepotrebujem, tak určite počkám, aby som to tak nemala. A čo sa týka práve týchto darčekov, tak tu je napríklad veľmi pekné, že prepojenie je úplne asi so všetkými predmetmi, či je to s biológiou, či je to s chémiou, znečistenie životného prostredia, slovenčina, nejaká esej, čo chcem, prečo chcem a naozaj takéto rozprávanie s tými deťmi a možno sa budem opakovať, ale tú finančnú gramotnosť by sme mali učiť cez to, čo dieťa tu je blízke, čo vníma, v čom rozhoduje. Že naozaj, keď je v tej rodine, tak aby bolo tým plnohodnotným členom tej rodiny, ktoré sa podieľa aj na takom rozhodovaní, ale potom musí aj prijať zodpovednosť za to. Že keď sa rozhodneš niečo mať, tak ak to veľmi zaťaží rodinu, tak či to naozaj stojí za to, či by nebola nejaká iná stredná cesta. Takže to sú naozaj práce detí. A toto bolo také inšpiratívne pre mňa potom cez to online vzdelávanie, že keď sme sa s deťmi rozprávali, že čo robíte? A skoro všetci mi povedali, pani učiteľka, my doma renovujeme. Keď bola tá prvá vlna pandémie, tak všetci maľovali, melili podlahy a neviem čo. Tak si hovorím, že na tej matematike to prečo nevyužiť? Koniec koncov, životná zručnosť, niečo sa naučiť a urobiť doma, naozaj zapájať sa do domácich prác je úplne prirodzená a to dieťa využije ten voľný čas nielenže s rodinou, ale aj zmysluplne a naučí sa to, čo potrebuje. Takže taká ďalší ten projekt bola výmena podlahy v mojej izbe. Deti si vybrali nejakú miestnosť, kde by vlastne chceli renovovať podlahy alebo kde renovovali a vypočítali teda, že aký je obsah tej podlahy,
nejakú podlahu si vybrali a teraz sa mi to nedá posúvať, ale dá. Vybrali si nejaké podlahy s nejakými parametrami, ktoré sa rozhodli, že chcú. A znova tu si vybrali teda nejaké dve, vypočítali, že koľko toho treba. A tuto bolo úplne úžasné, že napríklad ani ja som nevedela, že keď máte v balíku nejaké množstvo, tak oni to dokázali hneď povedať, že nemôžete zobrať toľko, to musíte zobrať viac, lebo z toho balíku by vám to nevyšlo. Lebo predávajú len celé balenia. Alebo dokonca boli aj takí, čo mi povedali, že keď sme rátali teda tých 15% navyše, že nie, nie, otec povedal, že 10, lebo je to také dlho, že nám to netreba na našu izbu. Čo bolo niekedy úplne úžasné, že tie deti začali v tých rodinách fungovať. A fungovali pri niečom, čo je dôležité. Pri hospodárení s peniazmi, pri tom, čo jedného dňa budú určite robiť, keď si založia rodiny a budú sa to musieť naozaj že naučiť. Takže si vybrali niečo ďalšie a práve túto prezentáciu robilo dievčatko a teda ona ma veľmi prekvapilo, pretože ona okrem tohoto, čo všetko urobila, ona si pozerala recenzie, balenia, tak ona prišla za mnou s tým, že pani učiteľka, ale keď chcete robiť plavačku, vy musíte mať lištu. Keď nemáte lištu, tak ju neudržíte a lišta patrí tiež do ceny. Takže vidíte, že ona naozaj tá izba, oni to teda naozaj menili. Dokonca prišla s tým, že spojku potrebuje, rohové krytky a ukončovacie krytky, čo ja som naozaj netušila, čo to je. A ona mi to takto krásne všetko potom ukázala, samozrejme, že aj s recenziami, že čo chce, ako chce a vypočet ceny, teda, že keď pôjdeme do nejakej vzdialenejšej predajne, koľko precestujeme. Tie deti začali používať Google mapy. Vidíte napríklad, že my bývame tuto, ja som z Korne. A Mercury Market, ktorý teda je u nás veľmi taký, že dosť žiadaný, tak máme k nemu dve cesty. Jedna vedie cez Čacu, tá je sivá, vidíte, že tá je dlhá. Druhá vedie cez také hornaté pásmo, cez Semete, že tá je kratšia. Ale čo bolo úžasné, tak tie deti sami prišli na to, že začali na tých cestách dať prekážky. Že či je tam nejaké zdržanie, nejaké práce, či naozaj to funguje tak, že len sadnete do auta, vystúpite, alebo stojíte niekde v kolonách. Takže to je taká ďalší taký prínos toho, čo tie deti robia. A úplne krásne bolo, keď mi začali potom počítať, že pani učiteľka, naše auto má spotrebu takú a takú, takže my si ku tej ceste tam musíme vlastne pripočítať, koľko to naše auto akože má spotrebu, keď tam bude. Ale čo bolo ešte úplne super, tak oni mi začali rozprávať, že ale kufor, viete, my máme malé auto, malý kufor, tak to nepôjde, musíme si požičať auto, aby sme to odviezli, lebo oni to dovážajú čo ja do 40 kilometrov a nám by už účtovali peniaze za ďalšie kilometre navyše. A tu práve chcem ukázať to dievčatko, ako to nádherne ono všetko urobilo, že spojovníky a lišty a balenie a koľko balení čo obsahuje. Takže ona skutočne urobila už absolútne dokonalý plán výmeny, čo koľko stojí a koľko jednoducho bude platiť za čo. Takže ešte porovnala aj tie lišty. Toto už je z viacerých projektov, lebo ja využívam na hodinách GeoGebru. Mám ju nainštalovanú v učebniach a keďže ona je free, tak niektoré deti ju majú aj doma. Takže niečo robili v GeoGebre. Niekto, keď nemá a nemá k tomu vzťah, tak si to nakreslil takto. Tuto vidíte, že keď tú mierku robili, tak jednoducho využívali obyčajný Word a vloženie šípky. A toto je napríklad čisto v PowerPointe, čo robili. Takže naozaj aj sa sami zdokonalili, aj mi potom povedali, že sa veľa toho naučili. A čo je úplne úžasné, tak jedna žiačka mi prišla s týmto, že my potrebujeme drevenú podlahu. Ona je síce drahšia, ale kúknite, aké krásne zdôvodnenie dala. Má lepšie tepelnoizolačné vlastnosti. Je to síce drahšie, ale my bývame na prízemí a jednoducho naozaj nám to drží to teplo. Takže tá finančná gramotnosť tu spočíva aj v tom, že tie deti sa vlastne naučia ekologické domy, ekonomické domy, aby tá energia naozaj bola čo najnižšia, že keď sa zateplia tie podlahy, tak naozaj budú mať potom menšie výdavky na energie, na kúrenie. Takže naozaj pri tých projektoch vás niekedy tie deti tak prekvapia, že oni počítajú s tým, čo vás ani nenapadne. A tu znova, ako toto je zase od jedného chlapca, ktorý mi to ukázal, že ja som musel porovnávať toto a ja som sa zameral na vodeodolnosť. Ja stále v izbe niečo vylievam, tak som musel brať to, aby sa mi to akože nekazilo a vydržalo čo najdlhšie. Takže naozaj tie deti, myslím, že to zvládli bravúrne. Všetko, čo vám ukazujem, tak to sú ich práce. Ja som ich ani neprerábala, ani som do nich nejako nevstupovala. A vlastne si vytvárali mierku tej izby, ukazovali teda, že ako to vypočítajú, koľko tam čoho budú mať, aké tie izby vyzerajú.
A toto už je vlastne projekt, ktorý bol zameraný aj na maľovanie. Že mali sme také, keď sme brali v osmičke, sme brali, že povrchy telies, tak sme si povedali, že ideme maľovať. Tak deti si odmerali svoju izbu a urobili si vlastne v mierke náčrt tej izby, čo idú maľovať, odpočítali okná, dvere, koľko to je vlastne metrov štvorcových a koľko tej užitkovej plochy majú vymaľovať celkovo, koľko stropu, koľko tých stien. A tuto som im dala takú pridruženú úlohu aj, že akú farbu ste sa rozhodli a prečo. Ono niekedy aj to človeku troška tak o tom dieťati povie, že aké tie farby áno, aké nie. A vidíte, že dvakrát nátier. Mali sme akože napríklad tmavo, tak nátier dvakrát. Budeme potrebovať tie farby viacej. Tuto bolo úplne super, že mi začali teda hovoriť, že na každej farbe je napísané, ako sa môže riediť, ako ju zriedite teda, že aké má krytie a takéto vlastnosti. Takže naozaj učiť to, čo budete v živote potrebovať, je niekedy viacej ako učiť deti, čo je to leasing a koľko preplatia, lebo oni tomu ešte nerozumejú. Takže naozaj učiť to, čo im je blízke a z čoho vychádzajú. Tak snažíme sa to robiť nejako takto. Toto je napríklad, že nástrop, koľko zaplatia nástrop, koľko zaplatia za tú farebnú farbu. Ale čo bolo aj také zaujímavé, tak oni napríklad vedeli, že niektoré farby sú proti plesniam, hej? Že keď nafarbíte, tak vydrží dlhšie. Niektoré farby sa rýchlo odírajú, takže tie určite nie. Treba brať farby, ktoré majú nejakú lepšiu trvanlivosť a vlastnosť. Všetko potom, na čo prišli, čo spočítali, tak oni si dali do tabuliek a vypočítali teda, že koľko ich tam vyjde sivá farba na tie stieny, koľko biela farba, koľko benzín, válček, štetec, páska a neviem čo. Takže aké tie náklady sú na to? A toto je neskutočné, to dievčatko skutočne tú izbu aj vymaľovalo. Tu ju aj vidíte, tak vidíte, že naozaj použila sivú farbu na steny a bielu farbu. A to bolo úplne super, lebo ona jej povedala, že áno, presne nám to vyšlo a ešte neviem, či im tam kúsok tej farby neostal na niečo iné. Ale naozaj, že dieťa by malo mať reálnu predstavu o tom, koľko stojí to, čo chce doma od tých rodičov. Že nie vždy je v tých možnostiach a schopnostiach rodiča uspokojiť tie potreby. A keď sa to dieťa aj tak manuálne podieľa na tej práci doma, tak vlastne takisto znižuje finančné náklady tej rodiny. A tu vidíte zase, ako krásne oni vedia využívať tie mapy, ako si to tam všetko pozrú, lebo oni kupovali napríklad tú farbu kúsok od nás v Turzovke, takže vidíte, že naozaj im to nerobí problém a je to super. Že čo kúpi teda bielu na niečo, šedú na tie steny, vie si porovnať ceny, vie si, že koľko balení potrebuje. Takže naozaj dúfam, že jedného dňa, keď budú mať svoje rodiny, tak sa to naučia a budú vlastne fungovať tak možno ekonomicky. Tu zase vidíte, že porovnávala ceny niekde inde. To bolo konkrétne zase v Žiline, v Mercury Markete, čo je u nás tak obľúbený. Ale prínosom tohoto bolo aj to, že my sme vlastne taká pohraničná oblasť, k nám je blízka aj do Česka, do Poľska, takže niektorí nakupovali aj tam. Tak naozaj, že čo sa mi tak páčilo, že začali čítať recenzie a pozerať na tie recenzie a sami prišli na to, že niektorí majú len pozitívne, takže asi nebudú pravdivé, takže asi si niekoho platia, aby im to písal, alebo vlastne tie negatívne si dávajú preč. Takže aj to je jedna z takých vecí a možno na záver, aj toto je také zaujímavé, čo mi dievčatko napísalo, že sme stali zákazníci a máme tam zľavu. Tak naozaj, že možno aj tí naši malí predajcovia, môžeme im tiež takýmto štýlom pomôcť, nemusíme chodiť všetci do tých veľkých supermarketov a neviem čoho. A využívať farby, ktoré nesklamú, to znamená naozaj také, čo majú tie recenzie dobré. No a tu už je, prečo si to tak zvolila a ako na to. A tu už vidíte, ako má krásnu izbičku, to bolo také milé. No a na ten ďalší, úplne ten posledný projekt, čo teraz som robila, tak to je vlastne využitie nerovníc v praxi, lebo mi sa často stáva, že moje deti sú také, že oni mi stále hovoria, že pani učiteľka, na čo nám to bude? A čo sa učíme tú matematiku? Veď nerovnice nikdy v živote nevyužijem. Tak som si povedala, že ideme si pozrieť, kde využijeme nerovnice a ako, lebo aj samotné učenie je efektívne vtedy, keď dieťa vie, na čo sa to učí a kde to využije. A tuto práve tie nerovnice sme začínali robiť pri takýchto úlohách, že niečo sa ide renovovať a určite to je lacnejšie v nejakom vzdialenom obchode. Ale koľko minimálne musíte zobrať balení alebo kusov, aby sa vám potom oplatilo ísť
A samozrejme s takým rozvojom toho kritického myslenia, že čo ja viem, keď to bude o 50 centov lacnejšie, tak naozaj sa mi oplatí stráviť tam ten čas tak dlho. Tak tuto vidíte, že išli naozaj robiť teda novú dlažbu. Porovnávali cenu tých dlažobných kociek, cenu, cestu. A potom z toho mi urobili takúto krásnu nerovnicu. A v nerovnici zistili, že ak kúpia viac ako 3 metre štvorcové, tak už je pre nich výhodnejšie kupovať to v Žiline. A keďže naozaj tých metrov štvorcových tam napočítali oveľa, oveľa viacej, tak vidíte, že sa im tam naozaj oplatilo, že ak kúpia 3 metre, tak už to je pre nich úspora. A tuto vlastne naozaj tie nerovnice sú takým trňom v oku niektorým deťom, že na čo a kde. A takto veľmi jednoducho sa to dá efektívne využiť. Takže o tých 3 metrov, že to bude mať okoľko lacnejšie, keď kúpi, koľko má. A keďže oni potrebovali 20 metrov, tak ona to tým rodičom veľmi hravo vedela aj vypočítať, že koľko ušetria. A tu je naozaj s tou finančnou gramotnosťou prepojené aj to kritické myslenie, že odkoľko sa mi oplatí ísť tam niekde ďaleko a urobiť to. A teraz ma napadla taká vec vlastne, že ako to s tou finančnou gramotnosťou mám ja. My to máme tak, že ja si mi vlastne dala do školského vzdelávacieho programu a mám to robené akoby formou takých blokov. 4-krát do roka po 2 hodiny sa venujem finančnej gramotnosti, takže zadám žiakom niečo z takýchto projektov, z takýchto prác. Oni to potom vypracujú nejakým projektom a vlastne mi to posielajú. A potom to robíme tak, že my to spoločne prezentujeme a žiak si to vysvetľuje sám a povie, prečo zvolil to, ako to zvolil. A možno som ešte zabudla k tomu povedať takú úžasnú vec, že napriek tomu, že bola pandémia a tie deti boli vlastne izolované, boli doma, tak našli si spôsob, ako si pomôcť a nezavidieť si, že niekto to bude mať lepšie. Naozaj tam napríklad bol problém, že niektoré produkty, keď si vybrali, tak niektoré obchodné reťazce už nepredávali, niektoré áno, tak oni si vzájomne tak pomáhali. Že keď niekto našiel, že aha, ty si chcel to, ja viem, že to majú tam, tak si ten leták pozri. A naozaj, že je taká tá spolupatričnosť medzi tými deťmi, tak sa tu ukázala počas toho online vzdelávania, že vedeli aj spolupracovať, vedeli si poradiť. Tak možno aj s týmto. A tu mám zase takého chlapčeka, ktorý mali kvetinárstvo, už ho teraz nemajú. A tiež on mi teda napísal, že pre ňoho to bolo prínosom preto, lebo do tých maličkých obchodíkov tiež bolo treba akože zháňať živé kvietka, neviem čo, tak on sa rozhodol, že ide pozerať teda, že kde sa to oplatí kúpiť tie kvety, aby s nejakým ziskom ešte mohli možno predávať. Tak v Turzovke sú potoľko, v Žiline sú potoľko to. Tu vidíte, že aká je cesta od nás a koľko to je naspäť, takže naozaj tá cesta je od nás pomerne dosť vzdialená. Ako majú spotrebu auta. A tu on to tak pekne napísal, že keď kúpiš 30 kusov, koľko zaplatí v Turzovke, koľko zaplatí v Žiline, koľko minie na benzíne, koľko cena za cestu a koľko vlastne to bude tá skutočná úspora. A práve tento príklad som vybrala preto, že on tu síce napísal, že, no, že lacnejšie to vyjde v Turzovke, ale aj tak sme sa rozprávali, že keby to napríklad o 2 eurá vyšlo o 3, tak určite sa na to kritické myslenie neoplatí chodiť ďalej, lebo tá úspora je maličká. Takže vidíte, že tu máme takú peknú rovničku, nerovničku a tak ďalej. No, neviem, či som bola pre vás niečím prínosom, či bolo to pre niekoho zaujímavé, či to už niekedy počul, či nie. Ja verím, že každý tú finančnú gramotnosť učí ako najlepšie vie. A toto je taký môj spôsob, ako to učím ja a ako si myslím, že by tie deti možno sa mali učiť. Ďakujem, Marcelka, za pozornosť. Ja by som mala otázku, ak môžem. Jasné. Chcela by som sa opýtať, že ako reagujú deti na to, keď musia vlastne tieto práce robiť. V podstate vidno, že to je takáto dlhšia záležitosť, že to nie je záležitosť jednej vyučovacej hodiny, ale že vidno, že tam asi je kooperácia nejak s rodičmi. Či si mala nejaké spätné väzby od nich? Či už od rodičov, alebo od detí? No áno, a musím povedať, že ešte sa mi nestalo, že by mi nejaký žiak ten projekt neurobil. Keď napríklad aj tie nákupy, tak som bola potešená. Máme tu teraz taký nový obchod blízko, tiež taký väčší jednotu. A jedna mamička tam predáva, tak pekne mi povedala, že vieš, tak sa mi to páči, že konečne robila niečo zmysluplné. Že vlastne aj s tým nákupom, že väčšine chcú po mne to a to. A teraz, keď videla, že koľko to všetko stojí, tak som bola rada, že konečne akože zistila, že to nie je zadarmo a že získavajú ten vzťah s tými peniazmi. A čo som mala tak akože naozaj úplne super od rodičov, tak na to pečenie koláča.
to poviem, že to bolo neskutočné, lebo ja som vám ukázala iba nejaké veci, ale tam napríklad bolo, čo piekli chlapci, hej? Že kazil sa nám v chladničke syr a šunka, tak som urobil slimákov. A mama hovorí, tak super, naučil sa to a už to robí. Takže určite, a pri tých výmenách, akože podlah, to som bola vlastne aj ja taká úplne prekvapená, lebo tie deti urobili oveľa viacej, než som od nich chcela ja. Ja som to pôvodne akože naozaj taký maličký projekt, že iba koľko zaplatíte za podlahu. A oni začali, že tam treba ešte tú penu pod to a kde čo. A nemám nejakú negatívnu skúsenosť od rodičov, že by mi niekto povedal, že zbytočne vymýšľam. Skôr to bolo také aj s tými vianočnými darčekami, to sa im tiež páčilo, že áno, že darovanému konevi nehľad na zuby, ale keď pod tým stromčekom ten darček otvárajú a tvária sa, ako sa tvária, tak my sme privítali, že nám vlastne povedali, aj tak si tie deti väčšinou tie darčeky vyberajú sami tie väčšie, že vieme, čo chcú ešte aj s optimálnou cenou, tak to bolo super. Super, áno, ďakujem. Máme tu taký, takýto dotaz alebo takú komentár, že dobrý večer, super spojenie, veľa predmetov dokopy aj s tou ekológiou, aj preto aj hierarchia odpovedového hospodárstva je v poradí, že poprvé snažíme sa odpad nevytvoriť, po druhé, ak už ho vytvoríme, snažíme sa ho znova použiť, po tretie, ak sa nedá využiť, recyklujeme a po štvrté, skúsime odpad inak energeticky zhodnotiť. A po piate ide odpad na skládku. Perfektné, som si so študentom strednej školy, ale aj mne by sa páčila takáto hodina finančnej gramotnosti, takže taká pochvála. Ďakujem. Pre teba. A ešte tu máme ďalšie, že asi pani riaditeľka, že Marcelka, Jarka Srničková, že Marcelka, ďakujem za prezentáciu tvojej práce a tiež prezentáciu našej školy. Tak máš tu nejaký fanklub asi? No, asi. Super, to je perfektná podpora, áno, ja to mám tiež rada, keď ja vám niečo hovorím, ja mám podporu, tak je to skvelé. A máme tu otázku, že máte nápady aj na projekty pre žiakov prvého stupňa? Áno, ja mám vlastne dceru tretiačku a ja keď som zvažovala s tými projektami na finančnú gramotnosť, tak som najskôr zvažovala, že hneď od 5. ročníka. Ale zistila som, že tie detičky nemajú také vedomosti, aby sme to mohli hneď robiť, tak tam začíname s finančným plánom. Príjmy, výdavky. A vlastne tam hľadáme nejakú cestu, že keď sa niečo stane, ako ušetriť. A čo je úžasné vlastne, že tie deti vedia sa nejakých vecí vzdať. Na tom prvom stupni si viem presne predstaviť napríklad, že by sme tam mohli robiť takú finančnú gramotnosť, šetrenie. Každý mesiac, že by deti dostávali nejaké vreckové. Ja som to robila pri mojich starších deťoch napríklad, že 5 eur za mesiac. A tie detičky by si akože nejaké také malé položky mohli z toho vlastne platiť same. A na konci mesiaca by teda videli, že či dokážu niečo ušetriť, či nie. Tu ma inšpiroval jeden žiak, nám prišiel žiak z Anglicka a ja som bola s nimi v rámci finančnej gramotnosti v Medvedej štôlni a vlastne boli sme v mincovničke. A deti sa rozbehli za autobus a všetci nakupovali všetko. A ten chlapec hovorí, že ja nie, ja šetrím, ja mám hlúposti doma dosť. Tak naozaj, že aj na tom prvom stupni a tu možno aj cez takú, že burzu, že burza hráčiek, čo nepotrebujem, viem predať ďalej a viem si kúpiť niečo, čo potrebujem. A tie hračky vlastne nezahodím, ale nikomu inému urobia radosť. Takže určite toto je jedna z ciest, ako by sa to dalo robiť na prvom stupni. Ďakujem. Otázočka, dávali ste aj študentom aj dotazník, ako sa im páčilo a čo sa nového naučili? Alebo akým spôsobom získávaš spätnú väzbu? No, spätnú väzbu získavame tak, že my to prezentujeme spoločne všetci. Vlastne žiak zdieľa obrazovka, všetci sa pýtajú, píšu mu, neviem čo. A ja napríklad robím aj tak, že keď som v škole, tak ja žiakom vždy rozdám papiere a že píšte mi na pol roka, čo sa vám na mojich hodinách páči a čo nie. Lebo ja som tiež človek a učím sa učiť, lebo s každým ročníkom prídu iné deti. A naozaj človek sa musí trocha s nimi žiť. A ešte sa mi naozaj nestalo, že by na toto bola nejaká negatívna väzba, ale skôr musím povedať, že teraz ma moji siedmaci dotlačili do toho, že poďme konečne niečo robiť, lebo oni robili tento rok len ten koláč, tak vlastne s nimi som teraz začala na ich žiadosť robiť týždenný jedálny lístok a my tam sledujeme vlastne, že koľko slovenských výrobkov dokážu kúpiť, ale my sa už tu zameriavame aj na kvalitu potravín. To znamená, že my tu napríklad robíme tak, že keď kúpite párky, koľko percent obsahujú mäsa. Že nie vždy lacnejšie je lepšie, lebo učíme sa aj vážiť si svoje zdravie vlastne a jesť podľa možností zdravo, ale samozrejme, že rozumnú a primeranú cenu. Takže dostali také zadanie, no hovorím, ani som im nechcela dávať, že už je koniec roka, ale uhovorili ma a hovoria, že im stačia 2-3 týždne, tak uvidíme, čo z toho bude nové.
Super, super. Ja sa zamýšľam nad tým, že ako učíš deti zhodnotiť tie domáce práce, vieš, či už domáce vajíčka, alebo tú takú pridanú hodnotu domácich prác. Ako toto riešite? Ja si myslím, že tu treba sa možno pozerať na to, že dieťa je prirodzenou súčasťou rodiny. To, že v tej rodine pomáha, to znamená, že aj ono má pocit svojej vlastnej dôležitosti. A myslím si, že deti treba viesť už možno od malička k tomu, aby v tej rodine pomáhali. Nemyslím, že aby nemali žiadny voľný čas. Ale aj samotné dieťa vidí ten zmysel potom v tom, že aha, ja som niečo urobila, som na seba hrdý. Aspoň kúsok niečoho viem a pochválili ma. A zase z druhej strany rodič si myslím, že vždy príjme pomoc toho dieťaťa, či s tým varením, pečením alebo s niečím, pretože naozaj to dieťa potom v tej rodine sa cíti lepšie. Nič nie je horšie, ako keď mi povedal jeden žiak, že ja som v živote nebol v obchode. Naši donesú nákup až pred bránu, ja ho iba vyložím z auta do chladničky. A skutočne tie deti musia mať kontakt s reálnym životom, aj s tými domácimi prácami, lebo budú ich vykonávať tak či tak. A možno keď k ním získajú vzťah a uvidia zmysel toho, tak si aj viac budú vážiť tých rodičov, že aha, toto robí moja mama každý deň a ja keď jej pomôžem raz za týždeň, tak to je skvelé. Ja tomu hovorím, že výchova k ľudskosti. Super. A k takej spolupatričnosti. A verím, že keď mojich žiakov stretávam, že ich teraz stretávam, už majú rodiny. A mňa tak väčšie poteší, keď vidím, že teda majú tú rodinu, že fungujú, lebo ja im hovorím, že najväčším šťastím v živote je milovať a byť milovaný. A to ostatné príde. Takže keď sa správne aj naučia rozhodovať a naozaj to budovať, to kritické myslenie, tak majú veľkú šancu, že budú šťastní v tom živote. A to je tak asi to, čo ja by som im prijala všetky. Ďakujem. Máme ešte jednu otázočku, že finančnú gramotnosť máte v rámci matematiky alebo určite ju ako samostatný predmet? Nie, už som vravela. Mám to v rámci matematiky a máme to vlastne vybudované tak, že v každom ročníku ju máme 4-krát do roka vloženú. Je to vlastne tvorba a prezentácia projektu finančnej gramotnosti. Takže na 2 hodinách ten projekt vlastne zadám a 2 hodiny ho potom, čo ja viem, po 2 mesiacoch žiaci obhajujú a ukazujú, čo urobili ako. Ale mám to v pláne, je to vlastne akoby implementované do školského vzdelávacieho programu. Predmet finančnú gramotnosť neviem si predstaviť, ako by som robila, lebo tie učebné osnovy sú už teraz tak napnuté a keď si zoberieme, že v triede máme rôznych žiakov a každého treba naučiť, tak pravda. Učiť. Áno. A možno otázka, máš nejaké také materiály, ktoré si vytváraš sama alebo odniekaľ čerpáš? Alebo... Ja si všetko robím sama, ale teraz nedávno som vlastne zapojila sa do projektu najlepšie odborné, no... Nejaký projekt bol, ja si tie názvy tak nepamätám a napísala som vlastne takú metodickú príručku finančnej gramotnosti pre MPCčko v marci, tak neviem. A práve to bolo venované na túto finančnú gramotnosť a bolo tam vlastne všetko cez tie ciele a cez vlastne očakávania, vstupy a výstupy, takže to som robila teraz v marci. A čo si myslím, tak ja si myslím, že každý učiteľ tú finančnú gramotnosť učí ako najlepšie vie, ale vychádza z tej vlastnej potreby. No a tým, že ja učím také deti, ako učím, tak ja som si všimla, že oni potrebujú toto a že to im je blízke. Dobre, super, ďakujem. Ako naozaj pre mňa osobne skvelé z praxe, zo života. Ďakujem aj za otázky. Verím, že aj všetci účastníci, ktorí sú a počúvajú nás, tak minimálne zdieľaním skúseností, tvoje skúsenosti v škole vlastne obohatili tú svoju. A verím, že si každý niečo vzal alebo teda vezme do svojej pedagogickej praxi. A ja ti ešte raz ďakujem a zazdieľam si obrazovku ja, aby teda už si mohla teda svoju vypnúť potom. Tak chvíľočku. Áno, vidíme teda. Takže ďakujem ešte raz, Marcelka. Rado sa stalo. Dobre, a ja pokračujem ďalej. A pozriem, že ešte nám nejaká otázka vybehla. Áno. Marcelka, CPP a PF Čáci je hrdá, že máme v okrese takú skvelú výchovnú kariérovú poradkyňu, pedagoga, ale hlavne osobnosť. Pozri sa, chválim. Takže máš tu takéto pochvály ešte na záver. Naozaj tešíme sa. Áno, to veľmi poteší aj nás, ktorí teda prezentujeme, lebo niekedy sa nám zdá, že to možno není prínosom, alebo že možno čo nové poviem, keď už všetci toto isté robia. Tak naozaj ďakujeme za tieto spätné väzby, lebo to posúva aj nás. A ďalej ďakujeme, pani učiteľka, uči svoje, neviem,
nepochopila som uči svoje, niečo tam asi nedokončila sa veta, ale asi tu máš naozaj super fanklub, tak sa teším. Aj ty sa môžeš tešiť. Ja sa teším veľmi. Ja mám možno nevýhodu, že ja nevidím, kto tu je prihlásený. Ja len vidím počet účastníkov, ale mena nevidím. Áno, ja tiež neviem kto, vidím len počet a vidím len to, čo sa píše, že to, aha, že pán Čaka učí svoje deti skvelé do praxe. Super, ďakujeme za dokončenie vety. Dobre, a tak sa teším, verím, že Marcelka príjme naše pozvanie aj na budúci rok na tieto webináre a môže dať nejakú nadstavbu, prípadne niečo v tejto v matematike a finančnej gramotnosti, tak Marcelka môžeš rozmýšľať, lebo vidím, že to bolo prínosné. Tak ja idem ďalej. No, čo nás čaká? O 2 týždne sa opäť stretneme a to bude 9.6. a budeme prezentovať Microsoft Teams a inscenačný tým, čiže poprvýkrát by sme mohli povedať teda niečo v rámci dobre, toto je Vysoká škola o muzických umení, ale niečo v rámci ZUŠiek a tie základné umelecké školy to tiež mali náročné. V rámci distančného vzdelávania, preto ja som veľmi rada, že pani Zdenka Pašutová prijala pozvanie a odprezentuje nám, ako oni využívali Microsoft Teams vo vzdelávaní aj počas distančného vzdelávania, čiže pozývam a prípadne môžete pozvať kolegov alebo teda známych z ZUŠiek základných umeleckých škôl a myslím si, že to je taký jeden z pilotných webinárov pre ZUŠky, tak skúste pozvať a možno to bude aj pre nich obohacujúce. Dobre, pozrite sa, každú druhú stredu máme webináre a tento posledný nám to ostal, ktorý nás čaká okrem toho, ktorý bude o 2 týždne. A to bude Zuzka Molčanová sa nám predstaví v rámci takého ucelenia celku, teda na záver v rámci vzdelávania pre budúcnosť, taký posledný úplne webinár, ale to ešte nebude úplne posledný, pretože potom v rámci Microsoftu bude takýto ukončovací, možno ste už to, si to našli aj na Facebooku a je to EduTalk, ale to budeme prezentovať až na budúci webinár, takže tento 23.6. nie je úplne posledný, ale je to posledný zo série Microsoft pre školstvo webináre. No a opäť náš severoznámy blog www.vzdelavanieprebudúcnosť.sk, kde nájdete naozaj veľa podnetných článkov do svojej pedagogickej praxe. Dávala som vám aj do chatu tento dotazník a naozaj budem veľmi rada, keď nám posuniete spätnú väzbu, lebo to jednak to poteší, jednak nás to posúva vpred a učíme sa aj my. A naozaj je to pre mňa veľmi dôležité, aby sme vedeli osloviť a nastaviť tieto webináre aj pre budúci školský rok a naozaj by sme boli radi, keby to boli webináre, ktoré vy chcete. A naozaj ja sa snažím, a všetci sa snažíme v podstate nájsť takých ľudí, ktorí, po čom je dopyt, teda nájsť ľudí, ktorí to vedia odprezentovať a ktorí s tým pracujú. A tak skúste aj tentokrát nám vyplniť tento dotazník, aby sme sa teda vedeli hýbať ďalej. Ja ešte ho dám raz do chatu potom. No a tiež ste si všimli, že vlastne vás stále bombardujem možno týmito kódmi, ale tak ako povedala teraz Marcelka, my je to pre nás spätná väzba, teda koľko vás tu je. A jednoducho nielen to koľko, ale že či reálne ste tu prihlásení a keď si uplatníte tento kód, tak my vlastne vieme ten počet nejako prezistiť a je to pre nás ako keby taká nielen prezenčná listina. My tam nevidíme mená, vidíme len počet ľudí, ale nás to tiež posúva, lebo je to tá spätná väzba pre nás. Takže naozaj, ak môžete, tak si uplatnite tento kód. A ešte tu máme, že IBI Štrausová, že skvelé námety a inšpirácie, Marcelka, ďakujeme, takže že vidíš, že super. Dobre, tak poďme ďalej. Prípadne samozrejme akýchkoľvek otázok v rámci Microsoftu pre školstvo na e-mailovej adrese školstvo@microsoft.com a taktiež si myslím, že ak sledujete náš Facebook alebo Instagram, prípadne už aj LinkedIn, tak na tom Facebooku je najviac tých podujatí, by som povedala. Na LinkedIn je ešte málo ľudí, ale ak ste tam, tak aj tam nás môžete sledovať a vidíte všetky tie podujatia, keď sa prihlásite alebo teda aj začnete sledovať, že, alebo teda zakliknete, že sa zúčastníte, tak automaticky prídu aj upozornenia v mobile. Čiže naozaj myslím, že všetky podujatia, ktoré sa dejú a budú sa diať, nájdete na facebookovej stránke vzdelavanieprebudúcnosť.sk. Tak to je z mojej strany všetko. Myslím, že to bolo vyčerpávajúce, nie len čo sa týka noviniek a toho, čo nás ešte čaká. Je to posledný mesiac a pol
pred ukončením školského roka. Myslím si, že všetci máme čo robiť, pretože jednak deti sa vrátili do škôl a buď dobiehame a opakujeme, doplňujeme, doplňame a chceme dobehnúť všetko, aby sme to teda stihli a hlavne, aby sme boli nielen my spokojní, ale deti, aby boli vzdelané, aby dostali to, čo im právom patrí, aj tento školský rok. Tak ja verím, že máte plno práce a preto sa aj napriek tomu teším, že chodíte na tieto webináre a teda vzdelávate sa, posúvate sa vpred. A tak verím, že Microsoft pre školstvo webináre sú pre vás prínosom a že takto sa budeme stretávať aj ďalší školský rok a vlastne všetky tieto veci, ktoré Microsoft pre školstvo robí, že nás sledujete, že ste tu, naozaj vám patrí taká veľká vďaka. Takže vidíme sa o 2 týždne, prajem vám ešte pekný večer a dovidenia.